Vítajte pri ďalšej časti tohto pravidelného formátu, ktorý voláme 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. Za ten čas, čo toto realizujeme, tak si tu našiel celkom slušný počet sledovateľov, ktorí to sledujú aj teda live alebo zo záznamu. Tak sa teším, že aj v tomto prípade sa vás na tento webinár zaregistroval hojný počet. No a nebudem to zdržiavať, rovno poďme na to, zdieľam moju prezentáciu. A mali by ste ju vidieť. Skôr ako sa pustíme do toho, čo na tomto webinári budeme riešiť, tak chcem vás informovať, že sa tento webinár nahráva. Dostanete aj prezentáciu, aj ten videozáznam. Čokoľvek by ste sa chceli spýtať, tak sa to dá robiť cez Slido. Event code je 30 minút, teda 30 min. Krátko o mne, moje meno je Jan Laurenčík a ja som senior konzultant v výkonnostnej marketingovej agentúre Basta Digital. Okrem toho som Google Certified Trainer so špecializáciou Google na business. Ak sa chcete so mnou niekde prepojiť, tak najviac obsahu publikujem na LinkedIn alebo Twitteri a odkazy máte teraz práve na slide a budete ich trmať aj v tej prezentácii, ktorú vám potom poskytnem. Dnes nás čaká už štandardne teda novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné obdobie, pričom sa snažíme očisťovať hype od toho, čo je podľa nás naozaj dôležité. Druhá vec, ktorú budeme preberať, je taká širšia téma alebo taká téma, čo nie je novinka, a budeme sa pozerať na nástroj, ktorým sa dajú merať pozície v mapách Google. Ak máte kamenné prevádzky, pobočky, obchody, tak to môže byť pre vás veľmi užitočný nástroj. No a napokon odpoviem na vaše otázky cez Slido a potom budeme ešte možnosť niečo vyhrať, teda budete mať možnosť niečo vyhrať na kvíze, ktorý tento raz nebude cez Kahoot, ale cez Slido, čiže rovno budeme Slido aj používať, čiže vás poprosím, tí z vás, ktorí chcete interaktívne pristúpiť k tomuto webináru, tak choďte na slido.com a event code je 30 min. Chvíľku vám nechám ešte času a rovno na ďalšom slajde budem mať na vás otázku. A prvé, čo ma zaujíma je, keďže ja vám budem hovoriť, aké novinky ja považujem za dôležité za posledné mesiace, alebo tie, čo som teda vybral, tak chcel by som vedieť, čo vy považujete za dôležité, čo sú podľa vás kľúčové novinky za posledné mesiace v online marketingu. Pokojne môžete byť veľmi heslovití, nemusíte vypisovať celé vety, keď sa vám nechce, čiže len tam napíšte nejaké jedno slovo, podľa ktorého ostatní pochopíme, čo ty myslíte. Čiže slido.com a event code je 30 min. A čakám na vaše odpovede. Čo sú podľa vás kľúčové novinky, pokojne heslovite. Ja ich mám dneska pripravených hneď niekoľko, ak sa nemýlim minimálne 6 vecí, ktoré budem sa snažiť čo najstručnejšie prejsť, ale aby som vám teda vysvetlil, že v čom si myslím, že sú tieto novinky podstatné. Nie všetky z toho budú novinky. Čakám ešte chvíľu slido.com, event code 30 min na nejaké, čo si myslíte vy, že sú kľúčové. Teda nie všetky odo mňa budú novinky, niektoré budú aj tipy na články, ktoré ma zaujali. Odkazy na všetky budete mať v prezentácii, čiže si potom môžete pozrieť. Čakám na to, či sa niekto odváži povedať nejakú novinku, čo je podľa vás kľúčové v online marketingu. Pri najhoršom by niekto mohol povedať, že rebranding Facebooku je jedna z nich. Ale tu ja osobne za takú kľúčovú nepovažujem. Takže slido.com, event code je 30 min. Zatiaľ nikto nedal žiadnu novinku, tak možno, že to preskočím, že možno, že žiadne tipy nemáte a spoliehate sa na to, že ich poviem ja. Ale dúfam, že sa do slide interakcií zapojíte neskôr v prezentácii, aby sme to mali čo najinteraktívnejšie. Dobre, tak nemáte žiadne novinky, tak poďme na tie, čo mám ja. No, takže prvé, čo ma zaujalo, bolo, že Google vlastne vyprodukoval špeciálne pre strednú a východnú Európu kalendár dôležitých dní. Dôležitých dní nazvali to, že seasonal dates alebo seasonal holidays, nie len pre retail, aj keď pre retail to Google teda vytvoril. Ja som to rovno doplnil takú myšlienku, nám sa to stalo niekedy niekoľkokrát, že sme zabudli na nejaký dôležitý deň, ako je Black Friday alebo Valentína. Pri niektorom z našich klientov, ktorým by sa zrovna na to obdobie, na ten deň hodilo robiť niečo
špeciálne v online marketingu. Takže my sme určite zabudli a tento kalendár vyzerá nejak takto. Ja som vybral konkrétne len Black Friday, ale takýchto dní tam je hneď niekoľko. No a okrem teda toho, že identifikuje to obdobie, že je z hľadiska marketingu a retailu, ale podľa mňa nie len retailu dôležité, tak v tom kalendári Google ukazuje aj, že ktorých retailerov by sa to mohlo najviac týkať, to je v tejto časti. Potom sú tam nejaké insighty, čiže okolko zrástlo vyhľadávanie nejakých konkrétnych kľúčových slov, ale najviac ma zaujalo vlastne, že aké publika odporúča Google využívať pri tomto konkrétnom období. Čiže takýchto tam je niekoľko, vidíte ich teraz následne, čiže aj Valentín, Deň Matiek, Veľká noc, Deň Otcov a tak ďalej až po Black Friday a Vianoce. A je to všetko možné aj teda jednak si to pozerať online, ale druhá možnosť tam je si to celé v PDF-ku vytlačiť, takže to je prvá novinka, ktorú Google sa takto s nami podelil o podľa mňa celkom prínosnú vec na to, aby ste to mali možno, že je pred sebou. Takých tých dní, ktoré sú možné využiť v marketingu, je viacero samozrejme, ale to sú väčšinou zoznamy niekoľko stoviek všelijakých špeciálnych dní, ktoré sa možno, že v marketingu dajú nejakým spôsobom využiť, napríklad, neviem, deň bez mobilov alebo niečo také, ale to je príliš komplexné, príliš rozsiahle. Toto je také, čo zachytáva všetky dôležité obdobia, dostupné aj v PDF-ku na stiahnutie. Ďalšia novinka, ktorú som zachytil a dosť ma zaujala, je, že počúvanosť podcastov rastie. Ani nie, že ma to nejako prekvapilo, ale tie štatistiky, ktoré som pri tom našiel, tak celkom áno. A ja sa vás pýtam, či by ste mi mohli cez Slido, slido.com a event code je 30 min, povedať, že či podcasty počúvate pravidelne, sporadicky, nepočúvate, alebo teda vám to nebodaj nič nehovorí. Tak už máme tam nejaké odpovede, čiže vidím, že novinky ste síce nechceli zdieľať so mnou žiadne, ale o ostatných veciach verím tomu, že sa zapojíte a vedzte, že aj kvíz následne budeme riešiť cez Slido, kvíz, kde môžete niečo vyhrať, takže odporúčam si to Slido rovno teraz už aj zapnúť a celý čas počas prezentácie ho používať. Takže z tých, čo odpovedali, pravidelne počúva podcasty viac ako polovica, sporadicky tretina. Nikto z vás netvári, že nevie, čo to je, čiže takto to nejak vyzerá. Predpokladám, že tu nie sme úplne homogénna skupina, čo by bola reprezentatívna vzorka pre slovenskú populáciu, nehovoriac ešte o tom počte, keďže tam je aktuálne nejakých 18 až 20 odpovedí. Čiže tie štatistiky o podcastoch na Slovensku sú trocha iné, ale už keď máte slajdu v ruke, ešte sa chcem spýtať, či by ste nemohli dať nejaký tip na obľúbený podcast, keď už sa o tých podcastoch bavíme. A hneď vám potom ukážem, že koľko ľudí na Slovensku počúva podcasty, či to rastie, akých vekových skupín sa to týka. A zatiaľ môžete písať váš obľúbený podcast, tak som zvedavý, čo tam všetko bude. Vražedné psyché, áno, to je jeden z najpopulárnejších na Slovensku podľa rebríčkov, ktoré som videl. Nevyhorený ten ani nepoznám. 20 000 mil pod humorom, klik, silný výber. CEO podcast Generation, Zapo, Gamecast, Pandorina, Skrinka, nepoznám. Viacere z tých podcastov nepoznám, ale inšpirujem sa Fashion Session, takisto nepoznám niekto, kto má rád módu, asi. Tak, máme tu niekoľko tipov. A dobre, ráno, to je, áno, myslím, že jeden z najpopulárnejších na Slovensku, ak nie najpopulárnejší náhodou, takže vidím, že tu má dosť zastúpenie. Doba digitálna. Tonyho Dubravca, marketingové digitálky, výborne. Takže dobré tipy na podcasty. A ak niekto ešte píše, tak už teraz to neuvidíme ostatní, lebo vám idem povedať, že koľko podcasty počúva ľudí na Slovensku. Je to 29% ľudí starších ako 18 rokov. Predpokladám, že toto je viac, lebo to číslo je z marca, odtedy už ubehla nejaká tá doba a podcasty sú v takej rastovej krivke, čiže by som čakal, že to už je možno niekde okolo tretiny dospelých ľudí, čiže populácie nad 18 rokov. Tuto vidno, ako to vyzerá pri jednom z tých najpopulárnejších. SME produkuje viacere z tých veľmi populárnych podcastov a konkrétne Dobré ráno myslím si, že bude jeden z tých úplne top. No vidíme tu, že dokopy ich vypočutia sú za jeden mesiac v septembri už okolo 2 miliónov. Čiže to je veľmi veľký počet. Samozrejme, že tam môžu byť aj nejaké prekryvy, že jeden človek počúva viacero z ich podcastov, ale vidíme, že ten rast je naozaj extrémny. Zaujímavé je, že to rastie vo všetkých vekových skupinách a dokonca pri tých najstarších obyvateľoch alebo jedných z tých najstarších obyvateľov, čo sú ľudia
už povedzme, že možno nejakom preddôchodkovom veku alebo že niečo podobné, 55 a viac, tak to rastie dosť výrazne. Čiže vidíme, že rastie počúvanosť podcastov naozaj, že vo všetkých vekových skupinách. Netýka sa to len proste ľudí napríklad okolo 25 alebo 35 a tak ďalej. Takže to je dobrá správa pre marketerov, zaujímavé v tom, že potom tie podcasty môžu využívať aj ako priestor na reklamu. Dokopy toto tvorí, to znamená ľudia nad 40 rokov, a tvoria až takmer polovicu všetkých počúvateľov podcastov, čo je veľmi zaujímavé. Reklamy v podcastoch môžu byť efektívne, nemusia byť krátke, to môžu byť efektívne, ešte by som povedal, že možno, že je aj trochu akože slabo povedané, pretože keď sa dobre spravia, tak podľa mňa efektívne sú. Zaujímavé pri reklamách v podcastoch je, že nemalo by štandardne ísť o klasické audio spoty, ako poznáme z rádií, to znamená nejaké relatívne krátke spoty s nejakým známym hlasom a tak ďalej a tak ďalej. Ukazuje sa podľa štatistík, že v podcastoch tie reklamy, ktoré tam aktuálne sú, sú efektívne, aj keď sú napríklad nad 60 sekúnd, čiže pokojne môžu byť aj dlhšie a nevytvárajú sa rovnakým spôsobom ako bežná audio reklama. Tu z tejto štatistiky vyplýva, že reálne podľa výskumu Nielsen majú reálne vplyv podcasty na to, či si ľudia pozrú web stránku tej firmy, toho zadavateľa, tej reklamy, či si ten produkt kúpia, prípadne navštívia nejakú predajňu. Takže ukazuje sa, že áno, že môže byť táto reklama efektívna, odporúčam otestovať pri najbližšej kampani. Na tú tému reklama v podcastoch som mal nedávno jednu časť našej relácie Marketing obedu, ktorá takisto vzniká ako podcast a odporúčam pozrieť veľmi zaujímavé informácie, také insiderské ohľadom reklam v podcastoch. Ďalšia novinka. Nedávno sme mali taký zážitok, že sme si viacerí trochu oddychli zo sociálnych sietí, keďže Facebook a takmer všetky časti Facebooku alebo teda ďalšie sociálne siete, ktoré Facebook vlastní ako Instagram napríklad, tak mali výpadok. A sme si teda viacerí oddychli trochu od sociálnych sietí a našiel som zaujímavý článok, ktorý hovorí o tom, že ako sa z toho výpadku dá poučiť. Niekto by možno čakal, že keď vypadne Facebook a keď zase veľa webov z Facebooku nejakú návštevnosť získava, či už si tam organicky nejaké príspevky umiestňujete alebo reklamy a tak ďalej, takže výpadkom Facebooku vlastne by mohla poklesnúť aj návštevnosť vášho webu. No, ten článok to celé spochybnil, že to vôbec nemusí byť pravda, aj keď viacerí majitelia webov mohli byť z toho trochu nesvojí, vystrašení. Tento článok je z webu One Man and His Blog, veľmi, veľmi zaujímavý, odporúčam si prečítať. A taká myšlienka, čo ma prvá zaujala v tomto článku, bola, že Facebook je že masívna a sofistikovaná špongia, ktorá požiera pozornosť. To bolo také, že až možno, že také, že negatívne smerom k Facebooku. A mňa zaujíma, či vy ste vôbec ako keby, že detekovali nejaký pokles návštevnosti na vašom webe kvôli výpadku Facebooku a príbuzných služieb sociálnych sietí. Čiže počkám si na to, čo poviete cez slajdo, aspoň niekoľký z vás. Čiže počas výpadku Facebooku na vašom webe návštevnosť vzrástla, poklesla, nezmenila sa, alebo neviete, ja napríklad neviem, či nám vzrástla, poklesla, alebo úplne zmizla, to by mohlo byť v prípade, že ste na Facebooku vyslovene závislí, že v zmysle nie ako keby, že užívateľi, ale skôr, že napríklad by ste niekto z vás boli napríklad influencer, ktorý používa Facebook a Instagram, tak mohlo to byť tak, že zrazu ste nemali vlastne žiadne marketingové kanály, ktoré by boli takzvané živé. Čiže už tam máme nejaký celkom pekný počet odpovedí a teraz sa pozrime na to, ako to dopadlo. Väčšina ľudí nevie, OK? To znamená, že možno, že až tak výrazne z našeho z Facebooku nemáte. Dosť veľká časť z vás povedala, že nezmenila sa. A v článku, ktorý som spomínal, tam popisujú rôzne situácie, ktoré sú zaujímavé na zamyslenie. A pokiaľ niekomu návštevnosť zrástla, tak to je podľa autora článku veľa správa kvôli tomu, že ste dôveryhodná značka. Keďže Facebook je tá pozornosť požierajúca špongia, tak pri výpadku Facebooku veľa ľudí zrazu hľadalo tie isté veci, čo tam nachádzajú, čo veľakrát sú napríklad aj správy z médií a tak ďalej. Hľadali niekde inde, čiže napríklad išli priamo na web toho média. Čiže keď vám našeho zrastla, je to dobrá správa.
Čo by ste mali robiť, je premediť návštevnosť z Facebooku, ktorú bežne získavate na lojálnych čitateľov, čiže snažiť sa ich získať do newslettera, prípadne ak máte nejakú apku alebo nejaký podcast, aby vás sledovali títo ľudia aj na inom kanáli ako len na Facebooku. Podobne sa to dá robiť aj že cez iné sociálne siete alebo zapojiť organické vyhľadávanie Google, čiže snažiť sa aj z tohoto kanála získavať návštevnosť. Druhá možnosť je, že vám návštevnosť klesla. To je trošku blbá správa, pretože to značí, že ste na Facebooku trošku závislí, čiže oplatí sa to možno skontrolovať, či vám tá návštevnosť klesla alebo zrastla, alebo sa nezmenila. V takej situácii odporúča autor článku prestať považovať Facebook za distribučný kanál, čiže niečo, čo používam ja na distribúciu svojho obsahu, a používať ho viac ako akvizičný kanál. Čiže skôr používať na to, aby som získaval pozornosť a už potom celú tú distribúciu riešil možno v nejakom inom kanáli, alebo nie len na Facebooku, ale inými spôsobmi. Zároveň odporúča takým webom, ktorým návštevnosť klesla, propagovať také stránky z vášho webu, ktoré zo Facebooku bežne získajú veľa návštev, ale propagovať tieto stránky v iných kanáloch. Keďže získajú bežne veľa návštev z Facebooku, zdá sa, že sú populárne a je dobré tým pádom tú popularitu využiť aj inde, zbierať na webe e-maily pre ďalšie šírenie obsahu a získať opäť návštevnosť na iných sociálnych sieťach alebo cez vyhľadávanie. Ak sa návštevnosť nezmenila, to je takisto dobrá správa, niektorí z vás takúto možnosť tam v tom mojom prieskume zvolili. Vtedy by to mohlo znamenať, že ste nezávislí od Facebooku, alebo celkom nezávislí, a je dobré možno, že nájsť spôsob, ako ten Facebook do svojej nejakej akvizičnej stratégie zapojiť, čiže začať využívať Facebook práve na tú akvizíciu, ktorú potom zmeníte na lojálnych čitateľov alebo nejakých proste konzumentov vášho obsahu. Ak vám návštevnosť úplne zmizla, to by sa mohlo týkať napríklad influencerov, je to hrozná správa, lebo vlastne existujete len na Facebooku alebo na príbuzných sociálnych sieťach, ktoré Facebooku patria. Vtedy je dobré začať sa zamýšľať nad tým, ako diverzifikovať riziko, založiť si možno aj web, prípadne niečo napríklad na LinkedIne a tak ďalej a tak ďalej, a zbierať e-maily pri vytvorenie lojálneho publika. Toľko k výpadku Facebooku a tom, ako sa na to môžeme pozrieť. Mňa ten článok zaujal kvôli tomu, že som pôvodne tomu nejakú pozornosť nevenoval, skôr som sa potešil, že chvíľku som tam nechodil, že som mal pokoj. Ďalšia novinka. Live streaming berie najviac času. Nie je to ani tak novinka, že by sa to týkalo, že by to bola vec roka 2021, pretože ako som si všimol na tomto grafe, ktorý je ale čerstvý, tak live streaming už posledné 3 roky je vlastne niečo, čo požiera viac času ako chaty alebo rôzne sociálne siete zamerané na foto a video. Čiže live streaming prekonáva všetky ostatné možné aplikácie, čo je, mňa to prekvapilo, táto štatistika pochádza od stránky Infogram. A to, čo ma zaujalo potom najviac, ja som si najprv pozeral globálne štatistiky, ale potom sa mi zdali také trochu nerelevantné pre Slovensko, tak som si zobral United Kingdom, čiže Veľkú Britániu, a to mi už prišlo také, že by to mohlo viac sedieť na nás, že kde ľudia najviac času trávia zo všetkých možných social a zábavných apiek, a vyšlo z toho, nečakal som opäť, že to bude, že YouTube, čakal som, že možno, že už niekto prekonal, čiže YouTube v prvej polovici 2021 a je niečo, na čom trávia ľudia najviac času zo všetkých social a zábavných aplikácií pred Facebookom, WhatsAppom. TikTok je zaujímavé, že už je 2 roky po sebe vlastne na 4. mieste. Čiže je to niečo, čo sme možno, že kedysi by sme považovali za hype. Dnes by to už mohlo byť niečo také, že hodné pozornosti. Moja otázka na vás. Používate TikTok v marketingovej komunikácii vašej značky? Alebo stále ste takí, že TikTok je mimo, pre deti, pre mladých a tak ďalej a tak ďalej. Odpovedať môžete cez Slido, slido.com, event code je 30 min. A mňa zaujíma, či používate, čiže áno, nie, alebo nie, ale chystáte sa, možno niektorí to už zvažujete na ďalší rok, alebo niečo podobné. Čiže TikTok v marketingovej komunikácii vašej značky. Priznám sa, že my ako firma Basta Digital nepoužívame TikTok zatiaľ v marketingovej komunikácii našej značky, ale nevylučujem to. A vy nepoužívate. 20% sa chystá, to je zaujímavá správa. Čiže nie je to niečo, čo je nejaké extra populárne. Za áno nehlasoval zatiaľ nikto z tých ľudí, čo tu máme zapojených. Máme tam okolo 20 otázok. Čiže väčšina z vás nie, ale 20%, dokonca 25, zdá sa, že sa chystá TikTok zapojiť.
Takže tí, čo sa ani nechystáte, tak sa možno dá sa inšpirovať od týchto 25%. Ďalšia novinka po TikToku a potom, ako veľmi používame sociálne siete a ktoré. Google spustil nový spôsob vyhľadávania, z môjho pohľadu veľmi zaujímavý. Ten nový spôsob vyhľadávania, toto, čo ukazujem teraz, toto už je to nové, ale vychádza to z niečoho, čo už existovalo predtým, volalo sa Google Lens, kde sme vlastne pomocou fotky vedeli vyhľadávať. Čiže vidíme tu, že máme nejakú fotku, Google nájde ten produkt, čo tam vidíme, čiže nejakú košelu konkrétne, a novinka je v tom, že môžem ako keby, že multimodálne vyhľadávať. Čiže dám si fotku, ale poviem, že nechcem košelu, ale chcem k tomu ponožky s takýmto vzorom alebo niečo také. Čiže multimodálne vyhľadávanie pomocou ich novej technológie, ktorá sa volá MUM. Nepýtajte sa ma, čoho skrátka to je, lebo som to už zabudol. MUM, a takto to vyzerá, čiže dám si podľa fotky viem vyhľadať čokoľvek. Otestujte to, na iPhone to funguje, keď sa ti Google Lens, tak to funguje iba do tej časti, že viete podľa fotiek vyhľadávať. Toto, čo vpisujete, čo vás zaujíma pri tom, to ešte nefunguje, ale na americkom trhu, ak sa nemýlim, áno, a to je tým pádom jasné, že to príde aj tu. Takže toto je nový spôsob vyhľadávania. Určite si viete predstaviť, že pre fashion značky, ale skoro pre čokoľvek, čo sa dá kupovať online, tak sa to dá veľmi dobre využiť a bude sa dať pekne na to zobrazovať reklamy. Keď použijete Google Lens pre vyhľadávanie, ja som to skúsil s knihou, ktorú len som mal na stole, som ju odfotil cez to, dal som ju vyhľadať, rovno mi našiel v Martinuse, že sa dá kúpiť. Čiže výborná vec. A len sa takéto veci budú stále viac rozmáhať. Na čo ďalšie sa môžeme tešiť? Naľavo je ukážka toho, ako tento, alebo to, ako stále Google to vyhľadávanie inovuje. Keď vyhľadá niekto akrylové farby, tak Google rovno navrhuje, že čo ďalšie ľudia hľadajú v súvislosti s tými farbami, a vyzerá to veľmi celé tak vizuálne, sú to aj fotky, čiže super. A tuto je ukázané, ako Google vlastne stále lepšie a lepšie rozumie obsahu videí a dokáže k ním dávať súvisiace témy. Takže dve ďalšie veci, ktoré sa na čo sa môžeme tešiť. Dobre. Ďalšia novinka, to pre mňa to bolo toto také vtipné, ale povedal som si, že toto keby som tu nepovedal, tak to je hriech pomaly. Google zakázal inzerovanie nezdravých jedál a nápojov na deti a mládež. Google Shopping, hej, no zaujímavé, že až teraz. Ale, a platí to teda v UK, čiže v Spojenom kráľovstve Európskej únie, neviem, prečo to nezakázali v USA, tam by sa to určite hodilo tiež. Platí to od 30. septembra, čiže to už vrajím niečo, čo sa stalo, aby ste vedeli, že keď máte niečo na predaj, čo je nezdravé, tak na deti to už nemôžete inzerovať. Ak to budete inzerovať, tak to bude zamietnuté. V Google Shopping to platí. To je zaujímavá novinka. Dobre, a teraz neviem, či už ešte budú nejaké novinky, myslím si, že aj nie, ale tipy na články, ktoré ma fakt že zaujali. Prvý z nich je, hovorí o B2B značkách, B2B marketingu, alebo teda akože B2B firmách, také firmy, čo obchodujú s firmami, nie s fyzickými osobami. Tento článok hovorí, že každá B2B značka má problém s absenciou povedomia. Toto odporúčam asi najviac z celého dnešného, čo ja budem hovoriť. Nájdete to na LinkedIn, alebo v tejto prezentácii je to nalinkované, volá sa to How B2B Brands Grow. Výborná publikácia, ak robíte aj B2B marketing, tak odporúčam všetkými 10. Veľa aha momentov tam pre mňa bolo v tejto publikácii, v tej štúdii, kde som si povedal, že fajn, že toto akože mení pravidla hry trochu v mojej hlave pri rozmýšľaní nad B2B marketingom. Publikácia hovorí, že máme budovať mentálnu dostupnosť, čiže nie je povedomie o značke. Mentálna dostupnosť je niečo, že či moja značka napadne niekomu v hlave, keď rieši nejakú konkrétnu nákupnú situáciu, či moja značka sa tam vynorí. To je mentálna dostupnosť. Je k tomu aj takéto video, ktoré odporúčam nevynechať, ale aj tú publikáciu. Nie je toto isté, obidve odporúčam v úvodzovkách skonzumovať a ukážem, čo sa mi v tej štúdii páčilo najviac. Vyvrátili tam viacero mýtov. B2B značky vraj dokážu rásť aj zvyšovaním zákazníckej lojality. Čiže že sa budem starať o svojich aktuálnych klientov, že na tom viem vyrásť. 65% marketerov si myslí v tomto B2B, že lojalita zákazníkov je dôležitejšia ako akvizícia nových. Čiže starostlivosť o aktuálnych je dôležitejšia ako akvizícia nových. Na tom sa však podľa nich, podľa B2B Institute nedá rásť. A tu je ukázané, že vlastne veľké značky, čiže tie, ktoré pokrývajú veľkú časť trhu, majú veľkú penetráciu na trhu,
tak majú lojálnejších zákazníkov, čiže dokonca, že je to trochu naopak, že veľké značky majú väčšiu lojalitu, keď máme malú značku, tak od nej v priemere v tomto konkrétnom segmente nakupujú ľudia 3,7 produktu, od veľkej značky 5,7, čiže veľké značky majú oveľa väčšiu lojalitu zákazníkov. Toto bolo zaujímavé, že tá penetrácia na trhu neovplyvňuje len tú lojalitu, ale dokonca aj to vnímanie. To znamená, že ak mám veľkú penetráciu, tak si o mne myslia ľudia, že som najlepšia firma. Čiže ako vidíme tu, že urobili prieskum, koľko, ktorú službu z týchto, čo sú tu, považujú, že má najlepšie originálne programy vlastné, považovali väčšina za Netflix a bolo to úplne, úplne podobne, ako bol vlastne rozdistribuovaná penetrácia na trhu. Čiže veľký získali viacej hlasov. Druhé, čo bolo zaujímavé pre mňa v tomto, v tej štúdii, bolo, že máme cieliť B2B marketingu celú kategóriu, nielen nejakých konkrétnych typy ľudí, ako napríklad marketingoví riaditelia alebo decision makerov a tak ďalej a tak ďalej. 10% ľudí v tej našej kategórii zmení prácu v horizonte jedného roka. To znamená, že sa oplatí cieliť celú kategóriu, celú tú branžu, v ktorej fungujeme v oblasti B2B, nielen nejakých ľudí decision makerov a úzke cielenia. Toto bolo zaujímavé, aj som sa nevedel, že také pravidlo vôbec existuje, 95.5 pravidlo, ktoré hovorí o tom, že by sme nemali cieliť len na ľudí, ktorí sú tak povediac na trhu, to znamená, že sú pripravení nakupovať naše produkty alebo služby, ale na ľudí, ktorí na tom trhu nie sú, pretože takých je vraj 95% v priemere, čiže väčšina takých, čo na trhu nie sú. Tu sú tri zaujímavé príklady. Napríklad 75% firiem, ktoré bežne nakupujú počítače, čiže napríklad nejaká firma, čo má veľa ľudí v kancelárii a kupuje počítače, kupuje ich raz za 4 roky, to znamená, že sú väčšinu času ako keby out market, čiže nie sú na trhu a každé 4 roky sa na ten trh dostanú a my sme ich mali cieliť vlastne počas celých tých 4 rokov. To platí aj o iných, tu vidíme napríklad, že koľko percent firiem zmení banku v tom jednom roku, každých 5 rokov to vraj spravíme tak v priemere, čiže väčšinou sme mimo toho trhu, napriek tomu by nás mali marketeri cieliť. Spochybňujú v tejto štúdii aj klasický funnel, že vraj to je nesprávny mentálny model, mne to bolo celkom dávalo zmysel, príliš sa fokusuje na značku, namiesto toho odporúčajú cieliť na to in-market, on-market, ale nie na tých in-market 5%, ale aj na týchto ostatných 95%. Čiže to veľmi odporúčam, toto How B2B Brands Grow, odporúčam si naštudovať, výborná publikácia, štúdia. Ďalší tip na článok od môjho jedného z marketerov, čo považujem za veľký marketingový guru, Renda Fiškina, ktorý spochybne výkonnostné reklamy. Teraz by ste sa mohli byť v pozore, keďže ja som z výkonnostnej marketingovej agentúry a hovorí, že by mohli byť vlastne celé iba havadúra a niečo, čo tak hraničí s niečím veľmi nespoľahlivým. Tvrdí, že viac ako 60% ľudí, ktorí boli zasiahnutí výkonnostnými reklamami, niečo ako nejaký remarketing alebo nejaký brand search reklamy alebo niečo také, by nakúpilo aj bez toho, že by tú reklamu videli alebo boli ňou zasiahnutí. Veľmi zaujímavý článok. On tvrdí 60% až 95%. Ja som si tam dovolil napísať iba, že viac ako 60%. Čo z toho článku pre mňa vyplýva a čo on sa snažil vlastne povedať? Nie, že by sme nemali robiť výkonnosť reklamy, hoď by sme si mali viac dať záležať na tom vyhodnotení, ako veľmi sú prínosné. Ale ak máme páky rozhodovať o investíciách v marketingu, tak by sme mali určite dávať nejaké prostriedky do takých marketingových kanálov, ktoré sa ťažšie merajú, ale z dlhodobého hľadiska by mali byť oveľa spoľahlivejšie prínosné, ako napríklad je SEO, email marketing, prípadne influencery a tak ďalej. Odporúčam veľmi ten článok, nevedel som z neho žiadny pekný screenshot, vyťahnu tam veľa textu, ale veľmi, veľmi odporúčam. Dobre, teraz vám ukážem ten nástroj a potom už len kvíz. Ten nástroj, ktorý som spomínal, na to by som vám ho ukázal, musím nazdieľať druhú obrazovku, kde ho mám otvorený. A hneď to urobím. Veľmi som z toho nástroja nadšený, takže idem vám to tak nazdieľať. Teraz by ste to mohli vidieť. Dúfam, že to tak je. Keby to tak nebolo, mi niekto napíšte. Ak vidíte moju plochu, tak ma to veľmi mrzí a mi to napíšte do chatu alebo kde. Takže dúfam, že vidíte nástroj. Tak som to nazdieľal. Nikto nepíše, takže asi vidíte nástroj. Tento nástroj dokáže také zázraky, pokiaľ máte kamenné prevádzky, pobočky, obchody a tak ďalej, koľkokoľvek ich máte, tak dokáže vám takúto mapu vytvoriť, ktorá
by vám mohla pôsobiť ako nejaká divná spoločenská hra, ale v skutočnosti to je celkom prínosné, urobí vlastne to, že okolo vašej prevádzky, v tomto prípade je to nejaká cestovná kancelária, ktorá sa nachádza presne na týchto GPS súradniciach, okolo tej prevádzky v polomere, ktorý povieme, urobí merania, že na akom mieste sa tam umiestňuje táto konkrétna cestovná kancelária, keď niekto hľadá cestovná kancelária. Že vidíme, že keď ja vám to ukážem aj v takejto interaktívnej podobe, tuto niekde sa nachádza cestovná kancelária, vidíme, že tu je na prvom mieste, presne táto, tu je Rise Center na Panskej. A ako náhle idem niekde tu, čo je možno, že o nejakých 400 metrov ďalej, neviem, či to dobre čítam, ale tak si to myslím, tak už som tretí s tou cestovnou kancelariou, že moja je na treťom mieste, pred ňou je Aeolus, Grécka, neviem čo, pred ňou je ďalšie Aeolus. Čiže takéto veci to dokáže robiť. Dokážete nastavovať, že aké veľmi ste títo rozostupy, v ktorých sa to vyhľadáva, odkiaľ by ešte ten potenciálny zákazník mohol, povedzme, peši alebo autom do tejto konkrétnej cestovnej kancelárie, čo sa nachádza tu v strede, by mohol ísť. Čiže dokážete takýmto spôsobom zistiť, ako si vedete v mapách Google. Je to dôležité pre také typy firiem, ktoré z tých map Google majú zaujímavú návštevnosť. Čiže také niečo ako, o čom si ľudia môžu naozaj takto, že sa rozhodnú podľa toho, že čo je im najbližšie a čo v mapách vidia vysoko. Tu vidíme, že pre túto konkrétnu pobočku cestovnej kancelárie TUI vidíme, že Satur sa umiestňuje vo všetkých týchto bodkách, čo tu máme lepšie, a táto TUI Rise Center je vlastne na druhom mieste podľa týchto štatistík, ktoré tu nebudem teraz vysvetľovať, ale dokáže vám to robiť takýto rebríček. Takže tento nástroj, ja to mám, zase sa vrátim k svojim slajdom, lebo tam mám k tomu ešte nejaké ďalšie informácie. A už som nazdielal túto prezentáciu. Tento nástroj sa volá Local Falcon. Je to platené. My to používame na reporting, keďže moja oblasť lokálneho marketingu je veľmi blízka. Používame to na reporting pre firmy, keď im robíme lokálne SEO. A prečo by ste to mali sledovať? To som vám ukazoval. Prečo by ste to mali sledovať? Jednoducho preto, lebo sa to dá vylepšovať. To znamená, ako ste tam videli tie bodky rôznych farieb, tak cieľom by malo byť v nejakom zmysluplnom rádiuse okolo vašich kamenných prevádzok byť čo najzelenší, to znamená, že má čo najlepšie pozície. Dá sa to, celé toto sa dá spojazniť, aj keď máte celú sieť obchodných, alebo teda kamenných prevádzok, čiže máte 30 pobočiek po Slovensku, dá sa to takto nastaviť, že to potom sa to automaticky meria v nejakých intervaloch, aké si zvolíte, napríklad týždňové. Dobre. Máte nejaké otázky? Ak máte nejaké otázky, tak môžete použiť Slido. Ja si ich tu zobrazím vedľa rovno a ak nie, tak sa pustíme rovno do kvízu a v kvíze odmeníme troch najlepších, to znamená najrychlejších, najsprávnejšie odpovedajúcich, ktorí odpovedia na tri otázky, ktoré tu máme. A bude to cez Slido, keďže som v minulosti vždy používal Kahoot, ale trebalo tým potom novú apku otvárať a tak ďalej a tak ďalej. Otázku nikto zatiaľ nenapísal, takže asi všetko bolo jasné. A poďme teda rovno na ten kvíz. Takže slido.com event code je 30 minút, ešte stále vás je tu dosť online, tak môžeme ísť na to. A počkáme, kým sa pripojíte. Uvidíme to aj mena teda ľudí, ktorí sa chcú zapojiť. Dúfam, že to neurobíte ostatným také ľahučke, že sa tam zapojíte traja a tým pádom by všetci vyhrali, ale už tam je viac ľudí. Takže počkáme ešte chvíľočku a spustíme kvíz. A bude iba trojotázkový a bude cez Slido. Čiže nečakajte žiadne super grafické elementy v tom kvíze, ale prišlo mi to, že možno, že to oceníte, keď nebudete musieť odchádzať do inej aplikácie. Čiže máme tu 22 ľudí v kvíze, čo je väčšina z tých, čo boli online. A už sa nikto nepripojil pár sekúnd, tak to spustím. Podcasty na Slovensku počúva menej ako 25% ľudí nad 18 rokov alebo viac ako 25% ľudí nad 18 rokov? To je prvá otázka z tých troch, ktoré budú v kvíze. Väčšina z vás už odpovedala, ešte máte 7 sekúnd. Spomeňte si na to, koľko to bolo.
2 sekundy a väčšina z vás stihla odpovedať, jeden človek nestihol. Viac ako 25% ľudí, bolo to 29% v marci, teraz to bude ešte viac zrejme. Čiže tí, ktorí dali túto možnosť, odpovedali správne. Patrik je na prvom mieste pred Tomášom a pred Martinom. Sami muži zatiaľ dúfam, že nejaká žena sa dostane do top 3. Aj ideálne, keď to aj vyhrá, nie? Google zakázal reklamy na jedlo či nápoje s vysokým obsahom cukrov, tukov či soli, zamerané na mladistvých alebo zamerané na všetkých. Komu to Google zakázal takéto reklamy zobrazovať? Výborne. Na mladistvých to ste vedeli väčšina, všetkým nie. Starším to môžete, hoci tým to takisto škodí samozrejme, ale tým už mohli mať rozum. Tak sa pozrime, ako to je. Poradie sa nezmenilo. Patrik, Tomáš, Martin sú na prvých troch miestach. A posledná otázka je, ľudia trávia najviac času na Facebook, YouTube, TikTok. Kde trávia ľudia najviac času? Ešte máme nejaké sekundy na odpoveď. A zdá sa, že už všetci odpovedali. YouTube vyhral, áno. Ukazoval som to. Nie je to ani Facebook, ani TikTok. Výborne. Takže to finálne poradie je Tomáš, Ivan a Katarína. Gratulujem, Katarína, že ste nabúrali toto čisto mužské pódium. A čiže Tomáš vyhral, Ivan, Katka na treťom mieste. A všetci teda dostanete slávový kód na nákup Martinuse v hodnote 20 eur. Prosím, keď vám pošleme prezentáciu a záznam, tak odpíšte, že ste to boli vy. A teším sa na budúce, čo bude niekedy o 3 mesiace. Alebo tak. Ďakujem pekne za pozornosť. Ak sa nemýlim, tak otázky nepribudli medzi časom. Ďakujem za pozornosť, pošlem vám. Ďakujem za priazeň, majte sa.